mesto zahaluje tma a do ulic vychádzajú tvory noci. Spoznajme tento úchvatný, do tajov zahalený nočný svet. Unikátny biotop mesta je útočiskom pre všetky druhy nočnej fauny. Niektoré z nich sa spoliehajú na hrubú silu. Ďalšie hľadajú prirodzené bezpečie v tieni noci alebo šikovne využívajú svoje mimikry. Tento príťaživý svet má svoje čaro, ale skrýva sa v ňom aj množstvo nástrah. Preto je dôležité byť súčasťou svorky. V noci platí prirodzený výber. Dark.